Podľa predpokladov až 10% populácie trpí alergiou na ambróziu. V Srbsku ambrózia je najrozšírenejšia vo Vojvodine, v najväčšej miere na zanedbanej a neobrábanej pôde. Podľa štatistiky vo Vojvodine približne 500 000 ľudí ročne trpí príznakmi alergie na peľ ambrózie a tento počet každoročne stúpa o 5%, hodnotia lekári. Pri ničení ambrózie na verejných plochách zodpovedné sú komunálne podniky. Obec Kovačica ako taká sprema za tie akcie každý rok, ako čo je ničenie komárov, tak aj túto akciu robíme stále. Ambrózia kvitne v júli, v auguste a septembri. My znemožňujeme drevo, ako čo ona kvitne, aby sme ju zničili. Ona sa ničí mechanicky aj chemicky. Mechanicky je, by bolo najlepšie ju vytrhnúť. Znamená, z koreňa ju vytrhnúť, ale to je jednoducho nemožné, lebo ju je stojí strašne veľa. Takže ničíme ju kosením. S tým, že ona potom znovu narastie, ale ona toho roku viac nemôže kvitnúť. Ona môže kvitnúť len na rok. Medzi tým my to mechanicky, vlastne chemicky, keď sa ničí, to je potom už dáva sa chemické prostriedky, ktoré zničia všetko, aj trávu okolo, aj možno druhé rastliny a tak ďalej, tak sa chemicky izbegá veci, to čímenie to bolo, aby bolo viac mechanické. Zákon z 2006. roku vraví to, že by každý mal na svojom pozemku to urobiť. Medzi tým to sa ešte nekontroluje, nesprevádza sa to, že by každý mal na svojej, okolo svojho domu, na svojej roli, na svojej záhrade, aby každý to vytrhol. Najlepšie je to vytrhnúť. My sme zadlžení v tomto prípade len po zmluve, ktorá obec Kovačica podpísala s firmou z Velehradu. Znamená, že každé mestské spoločenstvo má plán mesta, kde sú označené priestory, kde sa to nachádza. Znači ulice, ktoré sú ohrozené, okraji mesta, kde je to ohrozené a potom to oni tam ničia a my kontrolujeme, či to je dobre urobené, aj dávame zápisnicu, áno, je to tam urobené skrz aj právnych vecí, aj skrz, oni to potom naplácajú, faktúry sa dávajú a tak ďalej. Ale znamená, že to je naša teraz momentálne tá práca v júli a v auguste. Na za súkromné pozemky nie znamená, že my robíme mesta ako také. Naša komunálna inšpekcia je zložená aj za miesta, za ulice, aj za okraji mesta a už role v poli, to už my sme, nie sme zadlžení za to. Zatiaľ je akcia zrealizovaná na území osad Idvor a Uzdiň. Nasleduje Debeľača, Padina a všetky ostatné osady. Uvádza šéf inšpekcie obce Kovačica Vladimír Kúrej. Akcia bude táto prebiehať do 1. augusta. To závisí od počasia, ale nazdám sa, že teraz bude pekný počasie, takže do 1. augusta sa to zakončí. A to sa už potom bude vidieť, či ona znovu začne kvitnúť, alebo sa zjavia možno, alebo niekto spozoruje také priestory, kde sme možno zabudli, alebo kde sa nezišli do plánu, tak budeme sa usilovať, aby sme to zničili. Znamená, že akcia sa stále bude konať až do 1. októbra. Môžu ľudia aj prihlásiť? Áno, môžu aj prihlásiť, aby sme to možno najlepšie do miestneho spoločenstva, lebo hovorím, každé miestne spoločenstvo robí svoj plán. Najlepšie tu ľudia poznajú svoju dedinku, kde bývajú, dedinu aj mesto, aby to vedeli, kde sa to majú, aby sa to zničilo čo najlepšie, čo môže. Aj keď sa akcia ničenia ambrózie vykonáva chemickým postrekom, včelári nemusia mať obavy o svoje včelstva. Ako je to v prípade s postrekom proti komárom? Neutýka na včelí, predstav, že sa nerobí zo vzduchu. Zo vzduchu, ale sa všetko robí s tými striekačkami z chrbta, takže to sa robí na zemi. Takže tuto včeli vôbec, aj prostriedok je taký, že vám neutýka na včeli, na živý organizmus, ale utýka len na rastliny. Rastliny znamená, že tú ambróziu, trávu, ďatelinu alebo tak ďalej, rúže napríklad sa náhodou postriekajú, tak by boli zničené. Ale znamená, že ona na živý organizmy, ako čo je prostriedok proti komárom, ktorý utýka na čeli, toto nie, toto len rastliny. Najväčšia koncentrácia peľu ambrózie vo vzduchu je v auguste a septembri. Vtedy alergici aj najintenzívnejšie cítia ťažkosti. Postupy liečenia sú rôzne, ako i preventívne opatrenia. Práve jedno z takých sú takéto akcie, aby čo najmenej znížili percento peľu ambrózie vo vzduchu, ktorá je inak najčastejším alergénom. Zo všetkých alergií na peľové zrná peľ ambrózie spôsobuje alergické reakcie u 50 až 60 % prípadov.